Keďže 100% účasť, ktorí ste tu, tak ste konzumenti niečoho, tak je to vlastne denná vec a to, čo jeme, myslím, že asi každý budete súhlasiť, že určitým spôsobom, či chceme alebo nechceme, tak nás ovplyvňuje. Ovplyvňuje nie len teda fyzické telo, zdravotný stav, ale ovplyvňuje aj našu emočnú oblasť, našu energetiku ako takú, ovplyvňuje mentálnu aktivitu a jasnosť nášho myslenia a dokonca ovplyvňuje aj to, ako práve to naše spirituálne je schopné komunikovať v tejto fyzickej realite, v tom fyzične, vo fyzickom tele. Takže voľba stravy. Ak chceme voliť stravu, tak primárne budeme kombinovať a interagovať 4 kľúčové faktory. Prvé, vždy sa budeme pozerať najprv na sezónu čchy a počasie v prostredí, v ktorom sa nachádzame. Myslím, že nemusíme hovoriť o tom, že ak niekto žije v prostredí, ktoré je primárne prostredím teplé, čiže žije niekde na juhu Stredomoria alebo žije niekde v púštnych oblastiach, tak celkovo strava ako celok musí vyzerať inak ako strava nejakých Škandinávcov, ktorí žijú niekde na severe. Ešte nejaká otázka? Dobre, takže ak nie, tak prejdeme teraz na oheň. Pri varení asi viete, že oheň je základný nástroj. Oheň my budeme rozlišovať na oheň vonkajší a vnútorný oheň. Hlavne teda pri alchymii stravy je dôležitý tak správny vonkajší, ako aj správny vnútorný oheň. Dobre, krájanie. Mám tu jeden príklad. Zoberme si mrkvu. Spôsob krájania takisto ovplyvní čchy potravy. To, ako to jedlo nakrájate, vnesiete určitú energiu. Keď si len trošku skúsite pocítiť podľa týchto obrázkov, aký bude rozdiel, keď nakrájate mrkvu na pásiky po smere tom, ako idú žiny, vlastne, ako idú vlákna v tej mrkve. Dostávame sa teraz k počasiu. Ako stravu prispôsobovať počasiu a klimatickým faktorom. Počasie veľmi intenzívne ovplyvňuje čchy človeka, pretože ako náhle máme nejakú výraznú zmenu počasia, tak automaticky reflektuje vlastne určitú kvalitu energie, ktorá okolo nás je. Ako náhle ten exces energie je nejaký veľmi nevyvážený, že to počasie je nejaké neúmerné, napríklad veľmi veterné počasie. Príde napríklad obdobie, kedy začína fúkať neprirodzený pre sezónu, neprirodzený nejaký divoký, drsný, studený vietor. Ak ho uvaríte, tak zmeníte veľmi podstatne termiku toho lotosového koreňa. Je to veľmi zaujímavý prostriedok na liečenie organizmu. Pretože v okamihu, keď ho povaríte, stimuluje stredné ohnisko a je výborné na odhlieňovanie slíznic. Takže ak máte zahlienené, chronicky zahlienené plúca, je výborné nasadiť povarený, čiže tepelne povarený lotosový koreň a Yangming, čiže divízia Yangming, žalúdok, hrubé črevo, reprezentuje sucho ako základný patogén. Konštitučný kmeň hrubé črevo reprezentuje sucho, ktoré atakuje jínové drevo. Vidíme? Čiže dvojité sucho, ktoré sa tu akumuluje. Máme tam vetvu žlčníka, máme prázdny oheň, vidíme to? Oheň je prázdny. Oslabená energia srdca, močového mechúra a obličiek, čiže sú to konštitučne orgány s oslabením a predispozíciou.